Milá mládež a milí, nevím, tínedžeri, vidíte nás dobře? Kurník, vy sa máte. A my zase nič. Nevidíme ani tu figu borovu, že jsme slepí jak patroni. Oficiálně jsem vám vraj hovorí nevidiaci. Keď už na vás nevidíme, nech vás aspoň dobře počujeme. Čaute, děcka, čaute, mládež, ahojte. Dneska my sme vám prišli porozprávať niečo o nevidiacich ľuďoch, lebo možno ste sa niekedy stretli na ulici s nevidiacím človekom, ale my vám chceme povedať niečo o tom, že aj napriek tomu, že nevidíme, že máme radi srandu, radi rozdávame dobrú náladu, radi sa rehoceme a dúfam, že aj dnes sa spolu nasmejeme, zaspievame a popri tom sa dozvieme kopu nových informácií. A všetci sa voláme že skupina Umbrella. Umbrella známo máme, nás my ešte nevideli. Zo seba srandu máme, stále sme veselí. Umbrella známo máme, nás my ešte nevideli. Ja by som začala tým, že nevidiaci môžu byť nevidiacimi buď od narodenia, tak sa narodili Maroš a Marek, takže také, že na tento svet, keď sa nemôžu kúknúť, ani ho nikdy nevideli, farba im nič nehovorí, sníva sa im, takže počujú. A viete čo, niekedy je to dobré, lebo niekedy sa kúkať na tento svet není sranda. Ale dá sa, dá sa. Zostala som nevidiaca tým spôsobom, lebo slepá. My sme hamarovali na aute, keď som mala 18 rokov. A vtedy jeden náraz, a to, že som sa udrela do hlavy, mi kompletne otočil celý život. A musela som sa na novo učiť tie najobyčajnejšie veci. Trafiť si lyžičku do pusy, urobiť krok zo schoda na schod a čítať, písať. Prvé 3 roky až 5 boli také zlé, kritické. Ale učila som sa postupne a naučila som sa s tým žiť. Dneska som úplne normálna baba, normálna mama. Mám svoju dceru, svojho manžela, svoju domácnosť. Proste žijem, ako sa dá. Potom tretí spôsob, ako človek môže prísť do zdraví, je napríklad po chorobe. Jeden náš kamarát mal chrípku a po chrípke prestal vidieť úplne. Nevidiaci ľudia nosia toto. Vy určite viete, čo to je. Všetci, to je údica. Takže toto naozaj nie je údica, toto je slepecká palička, ktorú nosíme z dvoch dôvodov. Prvý dôvod, aby sme boli videní, aby sa nám ľudia vyhli z cesty, alebo tí milší a lepší nám možno, a všímavejší nám možno aj pomohli, napríklad previesť cez cestu. A druhý dôvod preto, aby sme mohli sa s touto paličkou orientovať. Ja teraz vám ukážem, ako sa s takouto paličkou chodí. Ťukám si preto, aby som počula, či je predo mnou prekážka. Zatiaľ tu žiadna nie je. Ja skúsim si. Áno, ahojte. Ahojte, už som počula. To je jeden spôsob, ako sa chodí. A druhý spôsob, ako sa chodí, je takto, že si klžem. Marek hovorí, že takto sa dá zametať aj podlaha. Prepač. Počúvajte, čo tu chceš. Prekážka. Detka, našiel by sa nejaký odvážny vec, ktorý by si to chcel vyskúšať? Robíme to preto, aby ste na vlastnej koži zistili, že to není vôbec žiadna strata. Výborno. No. Tak sa vzíde, tak asi 2 roky mamo, sobotu doprava a potom 3 dní hodu. Viem si, kto už paličkou ťuká, ja by si počul. Detka, zatiskajte mu. Čo urobím, keď ho idem odviesť? Asi tak. Položím mu na jeho pravé plece pravú ruku a jemne ideme slepať. No poď, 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 poď. Tak? Nie. Jasne, že nie.
ale učili ma tam, že správne sa má urobiť to, že chytím ho za palicu a poťahujem. No poď, jo! Žádna sranda, čo? Ale normálne. Dám mu svoju pravú ruku a ideme. A hovorím mu, aké sú to prekážky, či je tu jama. Tu je jama, ujo. Obídeme ju. Pozor, tu je schod, ale musíte povedať, či hore alebo dole. No, no, neviem. By sa z... Pozor, schod hore, ideme. Akože... Slobodné písmo, samozrejme devičky, prvá kriede, ale účastná hra dospelé ľudia, ilečkami do tvrdého papiera vytúkávajú tie body. A napríklad A je prvý bod, B je prvý a druhý bod pod sebou. Farieb. Chcem a potrebujem, aby som do toho pohára tú vodu neprelial. Preliala som. Nepreliala som, lebo mám tento indikátor hladiny vody. Ahojte kamaráti, ak sa vám naše vystúpenie páčilo, tak zatlieskajte. Takže vodiaci psík, to sú vlastne nevidiaceho oči. Oni musia za ňoho dávať pozor, keď nevidiaci nevidí a má vodiaceho psíka, tak ten ho musí upozorniť úplne na všetko. Kto pes? Prečo by mal oslepnúť? Už sa stal aj prípad, že nevidiaceho vodil pes, ktorý prestal vidieť. Ten pes si takisto zapamätal tú trasu, takže viedol toho nevidiaceho aj slepých. Takže to bola posledná otázka. Dozvedeli ste sa veci, o ktorých ste možno ani nevedeli. Ja vám prajem krásne Vianoce, veľa lásky, zdravia, šťastia, darčekov. A ešte, predtým ako sa rozlúčime, sa spýtam. Viete spievať? Blast!